Lebo to je tiež perk. A skutočne treba mať aj niekoľko okuliarov. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme. Ďakujeme a ešte raz ďakujeme. Áno. Úplne sme mali v Bratislave maratón, kde bežali ľudia a tak. A tento víkend, alebo piatok a sobotu bude beauty maratón. To si počul už niekedy? Myslím, že ak sa nemýlim, minulý rok už sa takto maratóniovalo a neviem, či to už náhodou nebol aj vtedy druhý ročník. Nie, to bol prvý. Už sa nepamätám, ale viem, že vtedy sme sa rozprávali, viem, že vtedy sme to štartovali a viem, že teraz v tom budeme pokračovať. A čo to je, ako to je, tak o to nám prišli porozprávať dvaja príjemní ľudia. Jednak Deniska Dončová a Marek Kopanica, Dončová Klímová, musíme povedať, lebo Deniska sa nám vydala už, má bábätko od októbra. Nie, ja som nezabudol, len vieš, ja som myslel, že si, vieš, tá, ako sa to povie, emancipovaná. Že necháme si iba svoje meno, vieš? Nie, ja som si premenila celkovo meno, takže som Klímová už len. Už len, áno, prepáč. Takže Dendula Klímová, dobre? Tak familiárne. No, Marek, začneme tebou. Vlastne o čo ide? Roman, ako spomínal, už minulý rok to avizoval, teda bol priamo na tomto maratóne, tak povedz. Bol pritom, není to naša prvotina, čo sa týka pomoci autizmu. Snažíme sa prispievať im rôznymi akciami a táto mala veľký úspech. Vlastne minulý rok v septembri to bolo ako prvýkrát, 10. 11. septembra. Podarilo sa nám vyzbierať naozaj veľmi, myslím, že slušnú čiastku. Čakali sme okolo tých 2 500 eur. Mali sme tak šikovných kaderníkov, ktorí naozaj makali, kým sme ich nezosadili z kresiel. Vyzbierali sme 8 500 Euro, presne tak. A vďaka tomu sme mohli pomôcť viacerým rodinám, lebo my sme tak veľmi opatrne vybrali si jednu rodinu, tým, že to je veľmi cielené a ide to priamo vlastne im na účet, neprechádza to žiadnymi nejakými inými tokami. Takže sme si vybrali jednu rodinu a vďaka tomu, že sa nám takto podarilo, tak sme mohli vybrať si ďalšie 2 rodiny a tým pádom pomôcť 3 rodinám. Väčšinou je tam vlastne dieťa ako autizmus, môžu mať pridružené rôzne ochorenia, ale vlastne je to buď na terapeuta, alebo na nejaké plienky, alebo proste taká výpomoc. Marek, ale mi vysvetli vlastne, ako ten maratón celý prebieha. To je naozaj elita alebo špička kadernícka, ktorá vlastne je na tomto maratóne a ľudia hociakí môžu prísť a dať sa ostriať, zafarbiť. A ja neviem, čo všetko. Tak, presne tak. Snažíme sa naozaj vyberať aj firmy, ktoré nám v tomto pomáhajú, sponzori, teda partneri a vyberať si vlastne kaderníkov, ktorí naozaj sú veľmi šikovní. Sú to rôzni školitelia, ktorí vzdelávajú pre tie značky, čiže naozaj majú veľmi veľké skúsenosti. Strihajú bežne vo svojich salónoch za, myslím, že veľmi vysoké ceny a v podstate v niekoľkých úrovniach sme chceli aj odmeniť tých ľudí, ktorí nám prídu prispieť vlastne na tento vlastne dobrý čin a vlastne spravíme im vlasy, make-up, hej, môžu si tam zakúpiť produkty týchto firiem, presne tak. Skôr ako si aj povieme, že čo, kedy, kde a všetky tieto veci, tak Deniska, prečo si sa rozhodla ty nejakým spôsobom podporovať? Ty nie si kaderník, to môžeme jasno, to je si krásna bába, modelka, všetko jedno s druhým. Prečo? Nie som kaderník, ale takže týmto ja nemôžem pomôcť. Ja môžem pomôcť len tým, že budem teda tvárou toho. A to kvôli tomu, že jednak je to môj švagor, hej. Takže rodinkárstvo to máme, dobre. Ale ja som vždy chcela pomáhať niekomu, hej, pretože ja si myslím, že pomáhať treba. Ja som vždy bola zastanca toho, že pomáhať treba a od malička som sa snažila jednoducho pomáhať. Keď som našla mačiatko, tak som to doniesla babičke, nie domov, lebo viem, že z domov by ma vyhodili. A takže ja si myslím, že autisti sú veľmi špeciálna skupina ľudí, ktorým naozaj ako treba pomôcť a ich veľmi veľa a čím ďalej, tým viacej, takže je to len z mojej dobrej vôle. Deniska, ešte ty povedz prosím ťa, kde, kedy a o koľkej? Takže je to na
tuto môžete čítať na plagáte na Laurinskej ulici číslo 3. Od 10:00 vás všetkých čakáme. Hovorím, že budú tam kaderníci, až kým neodpadnú. Takže veľmi sa na vás tešíme. A je to vlastne zajtra? Je to zajtra 1.2. To nie je žart, hej, to nie je žart. Nie. To je naozaj navážno. Zajtra sa začína od zajtra od 10:00 a bude to trvať až do soboty, hej? Áno, v sobotu je vlastne také vyvrcholenie, lebo 2. apríl je vyhlásený Svetovou organizáciou ako Deň autizmu, takže aj preto to je. Ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli. Držíme palce, nech sa to podarí, samozrejme. Je to na dobrú vec. A ak dovolíte teda, keď sme hovorili o tých kaderníkoch, ja by som chcela pozdraviť Renátku Márovú, ktorá má dnes okrúhle narodeniny a ja jej veľmi, veľmi z celého srdca gratulujem a predpokladám, že aj vy dvaja, lebo ju poznáte. No a blahoželať.